Ahoj, pretože som už dlho bol zavretý doma a v kancelárii, tak som sa rozhodol, že pri dnešnom videu vás zoberiem von so sebou a pozrieme sa spoločne na výsledky mojich krvných testov. Poďme. Dnes je to približne 5,5 roka, čo som prešiel na vegánstvo. A napriek všetkým prepovediam, stále som tu a nezomrel som na nedostatok bielkovín či nejakých vitamínov. A je to vďaka tomu, že napriek niektorým názorom, tak vegánska strava, ak je správne zostavená, tak môže obsahovať všetky potrebné vitamíny, minerálne látky aj makronutrienty, ktoré potrebujem pre naše zdravie. A navyše ešte môže priniesť aj niektoré zdravotné benefity, o ktorých budem dnes tiež okrajovo hovoriť. Dnes sa teraz spoločne pozrieme na výsledky mojich krvných testov po 5,5 rokoch vegánstva. Nechal som si zmerať hneď niekoľko ukazovateľov, konkrétne dnes sa budeme baviť o testosteróne, budeme sa baviť o cholesterole, vitamíne B12, železe a tiež o hormónoch štítnej žľazy. Takto napríklad vyzerá výsledkový list z vyšetrenia krvi. Prvý slepec obsahuje názov vyšetrenia, druhý jeho výsledok, tretí namerané hodnoty, ktoré potom porovnávame s piatým slepcom, uvádzajúcim optimálny rozsah hodnot. Na úvod sa poďme pozrieť hneď na to najzaujímavejšie, konkrétne na cholesterol. Pre väčšinovú populáciu je cholesterol totiž veľký problém. Je to z toho dôvodu, že určité frakcie druhých cholesterolu tak sú spájané s ochoreniami srdca a ciev, čo sú ochorenia, ktoré postihujú viac ako polovicu našej populácie a takmer polovicu našej populácie tak ohrožujú priamo na živote. Cholesterol je tukom podobná látka, ktorá sa do nášho organizmu dostáva takými dvoma cestami. V prvom rade si cholesterol vytvárame priamo v našej pečeni. Tady túto produkciu tak navyše stimulujú niektoré látky v čele napríklad s nasýtenými mastnými kyselinami. A takisto sa samozrejme cholesterol do nášho organizmu dostáva tiež našou stravou. A keď hovorím stravou, mám na mysli výlučne tou živočíšnou, pretože cholesterol je výlučne živočíšneho pôvodu a vegáni teda nekonzumujú prakticky žiadny cholesterol v strave. A moje výsledky tady tomuto celkom zodpovedajú. Z troch zložiek cholesterolu HDL považujeme za tú dobrú, LDL a VLDL za tie zlé. Moja hladina dobrého HDL cholesterolu je v strede normy, a teda výborná, rovnako ako hladina zlého LDL, ktorý je v dolnej tretine normy. Tretia zložka cholesterolu VLDL, ktorá je tiež považovaná za tzv. Zlý cholesterol, síce uverená nie je, no celkový cholesterol, ktorý je súčtom všetkých troch, je dokonca pod hranicou normy, čo značí, že hladina zlého VLDL cholesterolu bude takisto veľmi nízka. Takže výsledky v mojich 31 rokov, čo sa týka z hľadiska cholesterolu, sú v podstate perfektné. No a dôvod, prečo som nechal testovať cholesterol, je iný. Ak by som totiž chcel posudzovať kardiovaskulárne riziko, tak by som zaradil aj ďalšie ukazovatele, predovšetkým hladinu triglyceridov v krvi. Ide totiž o to, že cholesterol je dôležitou zložkou pre jednu veľmi dôležitú látku v našej krvi, a to je testosterón. A z toho vznikol predpoklad, že ak človek neprijíma žiadny cholesterol v strave, mohol by mať nedostatok testosterónu. No nielen vedecké štúdie, ale aj moje vlastné výsledky ukazujú, že tomu tak vôbec nie je. Moja hladina testosterónu je totiž napriek 5,5 rokom bez mesa, mlieka a vajec na prostej norme. A podľa štúdií majú vegáni v priemere porovnateľné či dokonca vyššie hladiny testosterónu ako bežne sa stravujúci muži. Ako môžete zistiť aj v mojom nedávnom videu Vegánstvo, testosterón a erektilná dysfunkcia. Človek totiž žiadny cholesterol v strave konzumovať nepotrebuje. Naopak, vďaka tomu, že vegáni nekonzumujú cholesterol a výrazne menej nasýtených mastných kyselín, ktorých zdrojmi sú predovšetkým syry a meso, tak majú tiež zároveň aj výrazne nižšie riziko kardiovaskulárnych ochorení. Železo je pri diskúziách o vegánskej strave veľkou témou. Je to preto, že to z rastlín je o niečo menej využiteľné ako to živočíšne, ktoré sa označuje tiež ako hémové železo. Pre zistenie jeho dlhodobého príjmu nám slúži viacero ukazovateľov, ako som vysvetlil už v prvom videu tejto série. No všetky moje výsledky dopadli na výbornú. Železo v sére, ktoré udáva aktuálnu hodnotu voľného železa v krvi, má v blízkosti hornej hranice, takisto ako hodnoty feritínu, teda zásobného železa. A celková väzbová kapacita železa je tiež v norme. Železo je najdôležitejšie pre tvorbu nášho krvného farbiva hemoglobínu a v prípade jeho dlhodobého nedostatku dochádza k anémii, čo však v mojom prípade zjavne nehrozí. Štatisticky vegáni majú nižšie hladiny železa a feritínu v krvi. No, to však nemusí byť nevyhnutne zle, pretože nadmerný príjem železa je spájaný takisto s vyšším rizikom srdcovo-cievnych ochorení. A jedným z predpokladaných dôvodov tak je to, že železo ako také, keď je v nadmernom množstve, tak môže pôsobiť ako prooxidant a teda zvyšovať riziko aterosklerózy našich ciev a prispievať k riziku srdcovo-cievnych ochorení.
A tu sa dostávame na ten najdôležitejší ukazovateľ u vegánov, na vitamín B12. Ak ma už nejaký čas sledujete, tak viete, že už som o vitamíne B12 veľa hovoril a určite ešte hovoriť budem. Dôvodom je, že na vegánskej strave skutočne chýba a je preto dôležité ho vždy doplňovať. Ja osobne som si nedostatok vitamínu B12 zažil na vlastnú kožu a preto doplňovanie nepodceňujem a pravidelne doplňam. Čomu nakoniec zodpovedajú aj moje výsledky. Vďaka pravidelnému doplňaniu vitamínu B12 sú moje hladiny aktívneho vitamínu B12 aj homocysteínu v úplnej norme. Aktívny vitamín B12 ukazuje aktuálny stav dostupného vitamínu a hladina homocysteínu zasa vypovedá o jeho dlhodobom príjme. A ak hľadáte, kde kúpiť vitamín B12, prípadne ďalšie vegánske doplnky stravy, určite pozrite aj obchodík Gaia.cz. Mám s ním osobnú skúsenosť a môžem ich odporučiť a zároveň aj sponzorujú toto dnešné video. Odkaz na ich obchod nájdete dolu pod videom. Takže ak ste vegáni a zatiaľ vitamín B12 nedopĺňate, tak je určite najvyšší čas začať. A optimálne dávky sú 250 mikrogramov denne alebo 2500 mikrogramov týždenne. A na záver sa pozrieme na hormóny štítnej žľazy. Konkrétne dôvodom pre ich testovanie je, že pre ich tvorbu je dôležitý jód. A ak by som mal dlhodobo jódu nedostatok, prejavilo by sa to práve na hladine tady týchto hormónov. Buď som zabudol ja, alebo sa pomýlili v laboratóriu, no chýbajú mi tu výsledky tyroxínu, označovaného v testoch ako T4. V minulom videu som odporúčal si nechať otestovať práve TSH a T4, pretože sa vzájomne doplňajú. TSH je označenie pre štítnu žľazu stimulujúci hormón. Ten sa produkuje v mozgu a potom putuje do štítnej žľazy, kde stimuluje produkciu ďalších hormónov, napríklad T4, čo je vlastne tyroxín. No aj napriek tomu, že nemám test na T4, tak test na TSH mi aj tak niečo hovorí. Lebo ak by som mal nedostatok jódu v svojej strave, tak moja štítna žľaza by produkovala menej T4. A to by sa ukázalo na testu na T4, no zároveň môj mozog by zbadal, že je v organizme nedostatok tyroxínu a začal by produkovať viacej štítnu žľazu stimulujúceho hormónu. To znamená, že hladina TSH by bola zvýšená. Takže po 5,5 roku vegánstva som úplne zdravý, nič mi nechýba a cítim sa veľmi dobre. Ďakujem, že ste sa so mnou pripojili tady na túto krátku prechádzku a určite, ak sa vám tady toto video páčilo, napíšte mi do komentárov a som samozrejme zvedavý, či vy ste byli na nejakých krvných testoch od tej doby, čo ste vegáni a ako dopadli. Ak áno, určite napíšte mi komentár, sledujte ma na Facebooku a samozrejme aj tu na YouTube. Tu pod videom si kliknite na odber a ten malý zvonček a určite neprídete o žiadne z nadchádzajúcich videí. Ešte raz ďakujem a teším sa na vás na budúce. Ahoj!